Eva Kasničková je slovenská reprezentantka v kategórii Body Fitness. Aktuálne ju máme pred kamerou v Madride, kde sa zúčastní Arnold Classic Europe. Evka, ahoj. Ahoj Igor, zdravím. My sme sa nevideli, myslím, že od majstrovstiev Európy. Ako sa zmenila Kvasničková za ten čas, čo som ťa nevidel? Takže dala som takú kratšiu off-season, kde, ako som už spomínala v našom poslednom rozhovore, Pre Izlab z rádio doplň. áno, som sa snažila zapracovať hlavne na objeme v nohách a takisto vrchná časť chrbta. Chystám ešte teraz po Arnolde 4 súťaže v Taliansku, Grand Prix, takže tam pre mňa osobne čakám nejaké vysoké umiestnenia, takže tam plánujem taký vlastne úplný vrchol formy a dúfam, že aj tu sa celkom podarila, takže uvidíme v sobotu. My sa budeme snažiť ťa za chvíľočku zobliesť, aby sme skontrolovali, že či tá forma je dobrá. Nie, robím si srandu. Kto všetko ťa prišiel do Madridu podporiť? Takže vlastne bohužiaľ som tu bez môjho trénera, ale... Sme tu my, Izlab, čiže my ťa budeme pozbudzovať. Takže s tým počítam a pred asi hodinou a pol som sa stretla s mojou skvelou kamarátkou Oliviou Pohankovou na letisku, ktorá som letela z Viedne, ja som letela z Ríma, takže my sa vlastne navzájom budeme natierať, podporovať všetko. Už si ubytovaná, alebo si prišla rovno z letiska? Z letiska, pretože sme mali informácie o tom, že registrácia tu bude chaos, takže sme sa báli, aby sme to postihali. Takže... Ako sa ti páči registrácia aktuálne? No, sme na konci strašne dlhej rady, takže zatiaľ sa mi nepáči. Občas za tebou prídeme, aby si nebola smutná. Ďakujem pekne za rozhovor, držíme prst, nech sa darí. Vidíme sa na stage. Ďakujem, pozdravujem všetkých, ahojte. Stoj.